Vítam vás pri 4. zasadnutí obecného zastupiteľstva Sklenom, ktoré sa koná dnes 15.7.2026 do 16. hodiny v obecnom Sklenom. Prítomní poslanci obecného zastupiteľstva Erika Lautová, Jaroslav Pagáč, Silvia Maruškinová, Richard Veselka. Hlavný kontrol obce Irenka Mosová Škorňová, neprítomná, poslal ospravedlnenku. Takisto neprítomný poslanec pani Katarína Hamerová poslal ospravedlnenku, že dneska nepríde. Toto zasadnutie bude zaznamenané na videozáznam, bude z neho uhotovený záznam, zverejnený na YouTube, to znamená všetci prítomní automaticky súhlasia s nahrávaním. Čiže vítam všetkých ešte raz, je pritom nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, aj keď nie všetci, a preto je obecné zastupiteľstvo znášania schopné. Bod 2. Určenie návrhovej komisie. Určujem návrhovú komisiu v zložení Erika Lautová, Silvia Maruškinová, obyvateľ zápisnice Jaroslav Pagáč, Richard Veselka, zapisovateľ inžinierka Jana Hamžanská, Šefranková. Unesenie číslo 556 2026 obecné zastupiteľstvo Sklenom schválili návrhu komisiu už zasadnutia obecného zastupiteľstva Sklenom v zložení Erika Lautová, Silvia Maruškinová. Schválili obyvateľ zápisnice 4. zasadnutia obecného zastupiteľstva Sklenom v zložení Jaroslav Pagáč, Richard Veselka a schválili zapisovateľa 3. zasadnutia obecného obecného zastupiteľstva Sklenom inžinierka Jana Hamžanská, Šefranková. Dám hlasovať, kto je za. 4 za, proti nikto, sa nikto. Bod 3. Program zasadnutia verejných zverejnení na úradnej tabuli, takisto na stránke obce, aj kade tady inde, takže môžete si ho pozrieť, nemusíte čítať. Čiže najprv hlasujeme o programe ako celko, potom ak tak doplnenie, pri niečo vyhodenie a tak ďalej, ako vždycky. Čiže unesenie číslo 557 2026 obecné zastupiteľstvo Sklenom podľa paragrafu 12 odseku 5 zákona o obecnom riadení neskôrších predpisov schváluje program svojho 4. zasadnutia zo dňa 15.7.2026. Dám hlasovať, kto je za. 4 za, proti nezdržal sa nikto. Má niekto návrh doplnenia programu? Nikto nič, takže môžeme ísť z bodu 4. Informácie starostu obce k aktuálnym témam. Ja som si mal napísané na technika, ale technika nám zlyhala, takže prečítam to len takto zapamätal. Čiže v poslednom zasadnutí obecného zastupiteľstva sa podarilo spraviť prepojenie elektrickej siete. Tu na obecného domu máme fotovoltaické zariadenie, prepojili sme aj obecný úrad, aj spodnú časť verejného osvetlenia, konkrétne 70%. Boli rôzne akcie, medzinárodných matiek, medzinárodných žien, ktoré boli spojené s postavením mája, takže to bola hasická súťaž, milión detí, všetky to na tom podielali, ako bola akcia Vektorový krajiny a dostali dotácie na opotenie cintorína, na úpravu opotenia cintorína a potom na kamerový systém, rozšírený kamerový systém. No a čo je najdôležitejšie z toho všetkého, tak začal začiatok rekonštrukcie budovy našej školy, čiže to, čo sme 2 roky robili, tak sa už konečne začalo teraz. Dobre, čiže bod 4, unesenie číslo 558 2026 obecné zastupiteľstvo Sklenom berie navedenú informáciu starostu k aktuálnym témam na hlasovať. Tomu sa nepýta, to sa berie navedenú, potom diskutuje. Takže dám hlasovať, kto je za. 2 za, proti, zdržal sa 1. Bod 5. Stanovisko finančnej a poriadkovej komisie. Tu pani predsednička finančnej komisie nie je. Sa spýta, či nikomu nehala, niečo, alebo... Takže toto unesenie, či máme vynechané ho, alebo... Nemáme nikdy, máš nejaké? Nemám nič. Zavrite sa, vykom to vyradili sa držte a hotovo. Čiže unesenie číslo 559 2020, čiže dôležitá smysl Sklenom berie na vedomie stanovisko finančnej a poriadkovej komisie. Dám hlasovať, kto je za, kto je proti, kto sa držal, ľudia sa držali. Dobre, bod 6a, b a c. Počet poslancov v nasledujúcom voľnom období, to je bod a. V mysle paragrafu 11 odsek 3 zákona číslo 6990 zbierky o obecnom riadení obecné zastupiteľstvo povinné pred voľbami určiť počet poslancov obecného zastupiteľstva na celé nasledujúce volebné obdobie podľa počtu obyvateľov obce. Schválenie počtu poslancov nevyhnutnou podmienkou pre zabezpečenie prípravy vykonania volieb do orgánov samosprávy obcí v roku 2026. Čiže my máme podľa nášho počtu poslancov, podľa našho počtu obyvateľov možnosť 5, 6 alebo 7 poslancov. Je to na vás, koľkí poslanci budú. Momentálne je to 5 poslancov, pokiaľ budú ďalší
Nech sa páči, vyjadri sa k tomu. Ja by som navrhla 7. To bola aj keď som končila ako starostka, tak ja som v dobrej viere, že bude stačiť 3 poslancov, ale nestačilo by sa, len keď dvaja odídu alebo traja, potom musíme, teraz vidíme tretí krát, čo sa nám stalo, takže navrhujem 7 poslancov. Niekto ďalší poslanec diskusie? Si myslím, že podľa mňa tých 5 stačí. To je môj názor. Pán Pagáš? Aj podľa mňa 5 stačí úplne. Je to jedno, ja viem, že či bude 5, 6 alebo 7, je to... Nie, že si budem žiť, 6 nemôže byť, tak. Co si? 6 nemôže. Môže byť na to, že by bolo 6. No. Ja by kompromis to dajme 6, ale keď 5 je naozaj to málo, vidíme, čo sa potom stane. Či 6 bude moment, buď 5 alebo 7, tak... Tak, no ja neviem, ja som navrhla 7. Ty hovoríš čo? 7. 7, no tak. Musíme nejaký ten dať, buď 5 alebo 7, jedno z toho musíme odhlasovať. Tak to je prvý, čo sme my prvý a potom dáme, keď je príde, tak síce to musíme, nemôžeme jedno a to isté dvakrát opakovať. No. Aj hlasovať. A potom musí byť do 1. júla, musí byť na okresnú radu. Buď 21 alebo 20. Nie, 21 teda tam musíme nejako, dať. že je to ako na téma. Lebo fakt tých 5 je málo. Ako keď sa týka áno, nech sa páči. Erika, ja si myslím, že 5 poslancov je dosť. Len ja vidím problém v tom, že vidíte, aká je dneska doba, že títo poslanci tiež chodia robiť do zahraničia, tade. Ale tu je zlá komunikácia so starostom, my by sme sa tu boli stretli stále. Len hovorím, že treba taký Richard Veselka pracuje 4 týždne v zahraničí a 2 týždne je doma. Prečo sme nedali to plénum vtedy, keď bol doma? My ho musíme dať... funguje na Richardu. My ho musíme dať... Nefungujeme na Richardu. A druhý prípad bol aj Lukáš Moskva. To isté. Ten je tiež zahraničí. Tak sme si mali sadnúť k tomu a dohodnúť ten termín taký, aby tí dvaja ľudia tam boli. Dobre. Môžem zareagovať? Počkaj, ma poviem na tomuto toľko, ja nechcem to rozťahovať, lebo to je ako malé deti, keď sa to bavíme, že má prísť, nemá prísť. Keď som vám poslal SMS-ky, boli stretnutia, mohli ste prísť, ale keď niekto nechce, tak nechce, ako môžete hovoriť, čo chcete, ale nejde o to teda, že či ja sa stretávam, vy sa chcete, nechcete. Dvajme sa o tom teda, či bude 5 alebo 7 poslancov. A či Lukáš je v zahraničí, Lukáš tu nie, Lukáš povedal, nestíham to všetko, tak sa vzdáva. To divné, keď vy, pán Pagáš, hovoríte, že Richard je v zahraničí, Richard vie povedať sám za seba, nie? Áno, samozrejme chcem povedať. Ja len hovorím príklad. Prečo sme sa nestretli? Ja za mnou nehovorím nič. Prečo? Ja hovorím, že vie čítať a písať. Ja len zareagujem na to, že samozrejme, že nikto sa nebude neprispôsobovať, ale ako vieme, pán Mocman na začiatku svojej poslaneckej kariéry tiež pracoval v zahraničí od začiatku, než sa to stalo v školovičke. Jednému sme sa mohli prispôsobovať a druhému sme sa nemohli prispôsobovať. Tak preto hovorím, a povedal to aj pán Pagáč, že viete, kedy som vonku, kedy som doma, starosta, ty vieš, máš moje, už som si to napísal, keď sme sedeli ako poslanci na začiatku, kedy som, kedy nie som. Nikto sa mi nemusí prispôsobovať. Určite nie. No a potom sú poslanci, ktorí budú do zahraničia pracovať a napriek tomu neprídu, lebo nemajú čas alebo lebo len tak z krízy. Jak som doma, vždycky som prišiel. Ty, dobre. Hovorím vždycky sám za seba. Si myslím, že každý by si mal nájsť čas, keď dá si složu súd. Ja si myslím, že tých 7 je tam. Tam teda tam 28 dní teraz, teda, alebo... To je jedna, je to na ďalšie volebné obdobie, či netýka sa to nás, samozrejme, nie, že teda... Takže dáme teda najprv na 7 dní. Ešte sa chcem spýtať. A nech sa páči. Keď dneska sa nedohodíme, ešte máme jedno zastupiteľstvo, máme tu tiež možné, tu Nie. ešte stiahame. Nie, tam je termín daný zákonom, dokedy to musíme my nahlásiť na okresnú. A keď teraz príde 2-2, že sa neschváli, postavom, áno? Ja neviem čo, tak to sme takú situáciu nemali ešte takú. Hlasujú poslanci tak. No, Sme sa nezhodli tak, neviem, ako bude. to je vlastne. Majú zistiť. Ja som asi s tým vec. Dobre, tak ja Je problém. do vašej hlavy nevidím do nikoho, ani nechcem, ale
a neviem, ako rozmýšľate, alebo čo, ale viem, ešte raz 5 alebo 7 je proste číslo, ktoré je do zákona. Boli to 7 poslanci odjak živa, bolo to, teda dlhodobo tu boli. Argument taký bol, že ušetria sa finančné prostriedky na jedného poslanca sú zhruba 120 eur ročne, 130, je 260 ročne ušetrenie. Tým, že Lukáš, keď bol poslanec a zástupca môj, tak nebral žiadne finančné prostriedky. Čiže, akože, neviem, čo je problém, že bavíme sa teda, čo je za 5, za 7, čo je proti 7, teda aký argument hlavný, že, aký je hlavný argument, to napríklad takto ty. Ja si myslím, že 5 poslanci úplne stačia na túto hodinu. To je môj názor. Ja si neberiem, ja si pýtam, že čo je argument, že prečo nie je 7. To, že je problém, že niekto chodí do zahraničia, no ja To viem, není, to je ja jedno. vám hovorím sa o tým, prosím, neskôr, že reči, ďakujem. Ja keď viem, že chodí do zahraničia, tak viem, že už na ďalšie voľbné obdobie nebudem sa ujímať o poslanecký mandát, to je jednoznačne ani o starostu. Takže keď viem, tak nie, tak nech idú takí ľudia, ktorí vedia, že sa to môžu naplno venovať obci, a keď viem, že 90% som vonku, tak neviem si byť ani poslanec, ani starosta. Takže keď sa tu 5 stretnú, ktorí ja robím vonku, a kažu, že nie, tak si myslím, že tu 5 úplne stačia. Ľudia majú na to názor taký, že keď robíš vonku v zahraničí, tak nemáš byť poslanec, čo samozrejme, to je jedno, čo je názor. Takže 5 stačia. A čo sa obyvateľe určite. Ja tým neberiem tvoj názor, ja neviem, že ty dobrý, iba sa pýtam, prečo teda je to násilné. Bo to neschválime si jednotlivé zase to isto hlasovať 5, o tom istom? Nemôžeme, však? Raz, to isté uznesenie. Raz. Tak teraz čo? Zasekli sme sa zbytočne. No povedzte vy teda, musím sa nejako dohodnúť, že ak som dal hlasovať buď to o 5 alebo 8, keď neschválime 7, tak musím čo? Na okresku, tak ideme sa dohodnúť. Nechať hlasovať predtým, než sa nejak nedohodneme tu nám, že bude teda byť 5 alebo 7 eur. Nemôžeme dávať hlasovať o 5 alebo o 7. 6 nemôžu. 6 bolo tak, že tu ale neviem, či to je. Nekáže číslo musím, ale bola počet obyvateľov, aká nie je určené 5. Kde bolo 6 ľudí? Ideme na to, že tu bolo. Tak keď A ako pri hlasovaní potom bolo? len nehádam sa, netvrdím to na 100%, dneska som bol z jedným skúška, povedal, že boli 6, ale neviem to hovoriť, tak to nemám ako fakt, aj to, že vraj. A držať sa toho starého na 100 obyvateľov jeden poslanec, Takže to bolo po starom. vo všeobecnosti vždy sa vraví, čím viacej poslancom, tým väčšia miera zastupiteľnosti tej obce, takže čím viac, mne to je jedno, či 5, či 7, ja nebudem ani jedným ani druhým mať problém. Chcem to povedať, či 5 alebo 7. Vy ste za 7, Za 5. Vy ste za 7. Ako je teraz ten zlý? Menšia miera, že sa dohodí. Ale myslím, nie pri Galsky poza chrbát. Ja mám taký nápad. Najmä na první alebo v tomto bode svojimi poslanci za starostom. Vonku, dávame niečo z toho vysvetliť. Aj keď keď povie, že je našu. Dávaj si to môj nápad. Však ale na hlasovať, tak či tak nemôže byť No, niekto tak prítomný, sa to že môže je zariť, tak keď ti pani jeden alebo druhý názor. ale táto divadla, ale kde si dáte ten telefón, ne? Keď voláme, že niekde prejde, že dnes ja prídem do nejaké akcie kultúrne, teda. Na to ste tu, ak sa dohodli, sú tu na občania všetci takisto, treba povedať, teda, ja som nemám problém ani s 5, ani s 7, ale vo všeobecnosti 7 poslancov, keď je viacej, tak je väčšia miera tej zastupiteľná, väčšia miera tej prepojenosti medzi občanmi a jediný argument, ktorý bol kedysi, čo bol logicky, že menej peniazy sa minie, ušetrí sa, je
nie zmazaný, ale 120 eur ročne to vychádza na jedného poslanca podľa počtu zásadnutí, možno aj menej, keď máme počtu zásadnutí. Takže je to na vás. Finančný argument nepasuje, ten, kto nechce kandidovať, že nebude vládne alebo nemôže časovo, rodine a tak ďalej, nebude kandidovať, to už odpadli, takže dohodnite sa teda. Ja som za to. Vás sa o tom asi budeme zase za týždeň mať ďalšie zastupiteľstvo, to je smiešné. To neprídeme ani my. Kvôli tomu sa, aby sme boli všetci piati, že sa tu stretneme na dneska, zase sme len 4 a zase na ďalší týždeň sa ide preč. No. Teraz sa pýtala, tak keď máme dodržať podľa zákona ten termín, tak každý týždeň sa tu budeme skádať? No. No tak asi nie. Áno, je to rozumnejšie 7. To je už na 3-krát sa stretli. Aj to zase nie všetci. Ja viem, môže sa stať, ja to všetko chápem, že môže prísť nejaká udalosť, že sa nemôže zúčastniť. Ale toto nie je, že zase o týždeň sem prídeme. Zase traja. Ale traja neba aspoň. Tak povedzte teda, kto? Daj hlasovať sa idem. Budeme zase za týždeň tu na? No ja neprídem. Sa vyjadri len teda 7. a 5. sa vyjadri jeden alebo druhý, že teda, ale ja nebudem vrať ešte Vieš raz. čo, tak prepáč, skočila som ti do reči. Richard navrhol, aby sme sa tu aj s tebou, tak poďme sa tu ešte porozprávať a potom tak. Však skúsme všetky, však ani máme detailné s nimi, žiadne myšlienky tajne preberať, však ideme, niečo skúsme medzi občami, však ako ja neviem tom, či je to zlé, že sme medzi občami nech vidia teda, nie? Ja viem, že obidve možnosti sú pre mňa priateľné, vo všeobecnosti čím viac poslancom, tým väčšia viera zastupiteľnosti, zastupiteľskej demokracie, tak to je proste. Áno. Nie je to žiadny problém podľa mňa, že budú 7 alebo 5, chce 2 na 2, musíme si dohodnúť jedno číslo, že dneska nezhlasujeme, dáme 7, tak že 2 budete proti, tak budeme zase za týždeň tu na alebo kedy zase bude môcť ten nebude môcť, nech sa páči, pán Fagač. Starosta, ja by som ti takto povedal, ale nevyvíjajte žiadny nátlak na nikoho. Netlač na nikoho. Teraz máme každý svoj poslanec, sme hlasovali. Lebo keď nás keď si nás, akože mali sme byť na istých akciách, si nás nezavolal, si nás obišiel. A teraz už tu je dokonca dobrý hlas aj Richardov, aj môj, že aby sme odklamali to, aby sme nemali problém. A predtým si nevedel, že možno Aký môj? keď si nás nezavolal. Bajme sa o poslanci, lebo o čom sa bavíme, o poslancov na budúce. Tak bohužiaľ, tak sa aj hlasuje to. Ako sa Nečakaj niečo iné. Pán Lafreta, vlastne sa páči. V podstate nás ako občanov a voličov tejto dedine je jedno, či bude 5 alebo 7, ale z pohľadu matematického samozrejme lepšie 7, lebo tá uznašenia schopnosť je podopriateľná. Ale hlavne chcem povedať, že je to na každom jednotlivcovi, ktorý chce do budúcnosti kandidovať do obecného zastupiteľstva a svoje osobné si, ako chce vykonávať mandát poslanca, keď pracuje v zahraničí, 4 týždne som tam, 2 týždne som tu a celá zastupiteľstvo alebo sa má prispôsobiť tomu jedinstvu. Potom, ako môže prenášať ten zástupca teda občanov, ktorý je v obecnom zastupiteľstve, keď je v zahraničí, jak tu môže aktívne pracovať medzi ľuďmi, robiť to je ozaj aj pre voličov, aby si zvážili na ďalších kandidátov, koho voliť a koho nevoliť, keď má takéto obmedzenia. Ja im to doprajem, má mandát vykonávať tu, nie v Nemecku, lebo niekde. Aj pán Motman, to isté. Musí sa prispôsobovať im a jemu. Celá obec, tak si zvolme v ďalších voľbách takých ľudí, ktorí tu budú, dá sa povedať, 24 hodín denne, 7 dní týždni. A budú môcť teda ten náš mandát presadzovať na vaše 7. Jedine tak. To, čo vravíte, áno, kandidovať môže hocikto, aj na občanom do koho zvoliť, a zvajme o tom, že či 5 alebo 7, ale Richard, nech sa páči. Kandidovať môže každý, nekandiduje. Ale my si zvolíme takých, čo tu budú s nami spolupracovať, môže sa jedno zaujímať a riešiť problém. Dennodenne, lebo sa diskutujú. Tu sme není v Národnej rade, že môžeme sedieť raz za 3 mesiace. Tu je dennodenná práca, ktorú som zastupovateľ, musí sa zrejsť aj operatívne k nejakým problémom.
ktoré sa vyskytnú v dedine. Pri výstave, pri tom rýchlo schváliť niečo bolo chybné a tak ďalej, ak tu nie je, to je čo? Jednoznačne nie. Takí ľudia, ktorí tu môžu byť 24 hodín denne. Pán Lambert, neviem, či sa to boli od začiatku, ale som hovoril presne to. Ja som 2,5 roka nepracoval v zahraničí. Túto otázku ste mohol smerovať na začiatku pánovi Monsmanovi. Ja nepotrebujem, aby sa niekto prispôsoboval. Sme 5, to znamená, že 4 sú stále uznačené služby. A takisto som aj povedal, že 2 roky pracujem v Nemecku a keďže budem pokračovať v Nemecku, tak sa nebudem ani uchádzať o to, aby som bol poslaný za starosta. V poriadku? Ale ja za to nemôžem, že to teraz tak je. Ja počas 4 rokov nekryjem nejakú pracovnú ponuku, ktorá je pre mňa dôležitá. Ja si myslím, že 2,5 roka, alebo koľko som to spracoval. Ako hovorí pán Pagáč, ďalší 2,5 roka alebo 2. Tu veľa vecí je absolútne prizatý. Takže súhlasím s vami. Áno, súhlasím s vami. Ja jednoznačne, že samozrejme ten človek, ktorý môže sa stať, že on v priebehu výkonu mandátu dostane výhodnú prácu niekde inak, všetci robíme sa na peniaze a peniaze sú ale ja, na mojom veci, keby som to hovoril, sa mi toto vyskytne, že ide niekde inak, tak odstúpim a nech ide ďalší, ktorý bol v poradí, lebo neviem, ak tie pravidlá teda idú a hotovo. Alebo buď, keď to mám dopredu, tak nebudem kandidovať. Alebo keď chcem teda kandidovať cieľovú, aj za takýchto podmienok, tak potom to už je len na ľuďoch. O kom rozhodnú, že tam bude sedieť. No dobre, ďakujeme za váš príspevok a ja potrebujem to dať teda ešte raz sa pýtam 5 alebo 7, ak som mohol dávať, keď neschválime teraz. Mám povedať, vyvíjam plán dávať, nevyvíjam plán, že túto pozvánku máme už tretie zastupiteľstvo, vedieť o tom, že ideme hlasovať o tom. Ja neviem, ak som už čas povedal, buď 5 alebo 7 to je jedno. Prečo vedete nám vyvíjam plán, aký plán nám vyvíjam? Vy hovoríš, že 7 je lepšie. Však ja hovorím svoj názor, takisto, nám môžem povedať svoj názor, či nie? Ja hovorím tiež svoj názor, že 5 je lepšie. No. Keď všetko funguje ako má, tak úplne 5 ľudí stačí. Funguje. Nech sa páči, pani Stráková. Starosta riešenia, nevedeli by ste prosím vás pekne čuknúť do toho počítača a zistiť, že keď sa niečo neschváli dnes, že či nebude platiť starý model. Ďakujem veľmi pekne. Google. Môžete si prosím ťa ty počítač majú ukázať. Keď zistí, pani kolegyňa, tak stále máme situáciu 5 alebo 7. Ako my to musíme schváliť, respektíve musíme nejaké veci neprijať. Neviem na nikoho času, tlak, nejaký nátlak iný. No, matematika nepustí, pokiaľ teda bude starý model, tak potom dôslednejšie budú musieť rozhodovať voliči, koho zvolia, lebo ozaj potom to uznášanie sa bude veľmi problematické. Takže keď bude starý model, ozaj treba zvažovať, kto bude členom zastupiteľstva. Práve ten väčší počet vyhovuje tým, čo majú tú prácu v zahraničí, lebo tá uznášania bude, aj keď oni nebudú môcť. Čo zistilo? Načítal. Obecné zastupiteľstvo má povinnosť prijať uznesenie o počte poslancov. Je to v paragrafe 11 odsek 3 zákona číslo 369. Počet poslancov na celé volebné obdobie určí pred voľbami obecné zastupiteľstvo podľa počtu obyvateľov. Čiže musíte určiť. Zákon neupravuje, čo sa stane, ak sa tak neurobí. Pravidlo je na jednu stovku jeden poslanec, áno? Nie. Nie, nie. Tam je, sa mi zdá, do 1000 máš 5 a 7 poslancov. 500 do 1000 obyvateľov je 5 až 7 poslancov. Stále Aj- 5 a 7. Keby sme sa na stovke zhodli, tak to máme. Ja mám jednu vec, Nech sa páči. že prečo sa tu páni poslanci snažia brániť, aby tu nebolo 7 zástupcov. Neviem. Lebo ja už som tu pár rokov, keď som
semienka neznášanlivosti. To som zažil na vlastnej koži. Či sa to poslancom páči, je. Pretože keď ja do obeda nadávam na starostu a po obede nepríde na zastupiteľstvo, tak to je niečo nezdravé v tejto dedine. To je absolútne nezdravé. A ľudia vedia o veľa veciach. Zatiaľ mlčia. Viete? Vedia aj také veci, ktoré si vymyslíte, že nevedia, ale nevedia. Viete? Tak ja by som doporučoval pánovi starostovi, aby dal hlasovať o 7. Doporučujem ako občan. A som zvedavý, ako sa tu bude hlasovať. Pretože tu sú také nezdravé veci, že sa tu schváli termín dnešného zasadnutia a niekto si ide, nie je. A som zvedavý, ako ozaj ako občan, som zvedavý, ako sa tu bude hlasovať. O čo vám ide? O občanov alebo o seba? Rozmýšľajte. Musíme to schváliť, keď nie, tak budeme to riešiť potom ďalej, asi teda. Tak my budeme hlasovať za 7 alebo za 5 a vy budete hlasovať, čo my sme chceli. Že dáme na názor obecný. Napríklad, stav. no. Kto je za 7? Za 7 a hlasujeme za 7. Na 7. Bodka. No, Vox Populi, Vox Dei, hlas ľudu, hlas Boží. Takže ideme dať na tých 7 teda. To mám tu. Keď nie, tak poďme ďalej pokračovať, potom uvidíme. Unesenie číslo 560 2020. Obecné zastupiteľstvo s plénom schváluje súlade s paragrafom 1 odsek 4 písmeno B zákona 3990 v obecnom zriadení. Nie neskôrších predpisov 7 volených poslancov v obecnom zastupiteľstve obce Splné a nasledujúce voľbné obdobie 2026-2030. Na hlasovať, kto je za? Áno, 7 proti. Zdržal sa? 2. V súlade so zákonom o podmienkach výkonu volebného práva je vôbec povinná pred voľbami určiť volebné obvody a počet poslancov volených jednotlivých volebných obvodov. Prijatie uznesenia je potrebné na zabezpečenie riadneho priebehu volieb do orgánov samosprávy obcí v nasledujúcom volebnom období a na splnenie zákonných povinností obce pre vyhlásenie volieb. To je, že určujeme do 1000 obyvateľov jeden volebný obvod. Áno? Súhlasíte všetci, jeden volebný obvod. Unesenie číslo 561 2020, čo zase zastupiteľstvo s plénom určuje v súlade s paragrafom 11 4 písmeno B zákona číslo 36990 v obecnom zriadení z nej neskôrších predpisov jeden volebný obvod utvorený pre celú obec Splné. Na hlasovať, kto je za, 4 za, proti nikto, sa nikto. Dobre. Podľa paragrafu 11 odsek 4 písmeno 9 paragraf 11 odsek 4 písmeno I zákona číslo 3990 v obecnom zriadení. Obecné zastupiteľstvo určuje najskôr 90 dní pred voľbami na celé funkčné obdobie rozsah výkonu funkcie starostu. Predložený návrh sa predkladá za účelom splnenia zákonnej povinnosti obce a zabezpečenia riadnej prípravy volieb do orgánov samosprávy obce v roku 2026. Tak ako to bolo predtým, ako bolo vždy, navrhlo sa 100% úväzok následujúceho volebného obdobie. Súhlasíte s týmto? Takže dám hlasovať. Unesenie číslo 562. Prosím? Nech sa páči. Ideš, proti. No, ja by som mal ešte, tiež sme nemali možnosť, Ale nemali sme možnosť sa starosta s tebou stretnúť. Ani Ako parlamente zase? Ako by ste nemali možnosť? Ako to bolo? ja by som navrhoval tak, že starostov pracovný úväzok, aby bol na 4 hodiny. Lebo dôvod je taký, starosta vie o tom, že hneď po voľbách sme sedeli spolu, koľko razy si povedal, že nebudú sa zamestnanci prijímať na obecný úrad nový, že ak tá Zdenka niekedy pôjde do dôchodku, lebo však už voláky ten dôchodkovský vek už mala, alebo bude mať neviem, takže sa tam nepríjme nikto. Takže môj návrh je taký, že aby bol starosta na 4 hodiny a 4 hodiny by robil tú matriku a
ekonomka by si robila svoju túto. Tu, na základe toho, keby sme my neprijali ďalšieho zamestnanca do kancelárie, obec by ušetrila okolo 70 000 eur. 70 000 eur za 4 roky. Nemám to presne, ale okolo 70 000 eur. A môj návrh je taký, že radšej potom zobrať do roboty jedného. Bavíme sa o plate starostu, nie o zamestnanci obecného úradu teraz. Neskáž mi do reči. Dobre si hovoríte. Dal si mi slovo a Nech sa páči. ale ja hovorím príčinu, že prečo som to tak. Ja si myslím, že by tak bolo lepšie, lebo vidíte, v akom stave je tá dedina. Vidíte, v akom stave je. Ďakujem vám. Vidíte, Není o starostovi, ďakujem vám. Však vy neskažte mi do reči. Ja som vás si ukludnite situáciu, nemôžeme diskutovať. starosta. Však Ukludni si to tu na ten Prosím? Nech sa páči, hovorte. Hovorte. No nemôžem pokračovať ďalej, lebo mi skáču do reči. A nepočul som z svojej strany, že aby sa to tu ukludnilo. Nech sa páči, hovorte. No. Všetko? Počkajte, nejaký dohovor pána Bagáča, či si... Zatiaľ všetko. Čakám. Tak nech sa páči, pán sa hlásil teraz. Viete čo, popis voči vášho názoru, pán Pagáč, som jednoznačne presvedčený, že to seriačko, ktoré spomínal pán kolega, ste práve vy. A ten počet, vy preto nesúhlasíte obidvaja, pretože viete manipulovať s tým zastupiteľstvom. Neprídeme, nebude uznášania schopné, budeme brzdiť prácu. Vy nie, že pomáhate tejto deti, vy ju brzdíte, pretože tie názory, ktoré ste pro alebo proti, alebo máte nesúhlasiť, máte hovoriť vy medzi sebou, národných poradách, na zastupiteľstva. Nie po dedine, ale tam sa máte dohodnúť. Máte ťahať za jeden pohľad, ale vy dvaja robíte presne proti tejto veci. A to budem na každej zisku predvolebnej kampani, ktorej určite pôjdem, ako občan v tejto dedine, a budem to vysvetľovať každému, ktorý oči, čo tu za 4 roky ďalej. A vy ste hovorili, koľko rokov ste už zastupiteľstve. A keď som počúval vaše názory za celé to obdobie, tak o tej práci nemáte šancu, ani tie zákony nepoznáte, ani tie pravidlá. A vy hovoríte. No, tu sa musím povenovať troška aj občanom. Pán Lampe, ak ste vy spravili pre túto dedinu toľko, čo ja, tak potom sa môžete so mnou debatovať. Vy ste takýto malinký oproti mne, čo som ja tu za tie roky spravil pre tú dedinu. Keď budeme hovoriť o peniazoch, tak to určite viac ako vy. A vy mi, prosím? Keď budeme hovoriť o peniaze, tak v tejto dedine som tam určite viac. Za mňa hovorí robota. A ja som zažil všetkých starostov a ako sa robilo s tými starostami, sa vybudoval aj dom smutku, škola, obchody, mosty, všetko. Dneska sme za tieto 4 roky nevieme tu spraviť jedno schodište na poštu. To je hanba. A to my chceme. Neskačte mi do reči. Ja som vám neskákal. Za iných starostov sa tu viacej roboty spravilo. A preto, lebo nie je komunikácia žiadna. To sa tu dáme. Pani Straková bola teraz ešte. Ja by som sa chcela spýtať, či starosta riešia nejaký rozdiel medzi dnešným zastupiteľstvom a zastupiteľstvom 1. apríla, že môžeme diskutovať v bodom programu. Ďakujem. Nechcete diskutovať? Nemohla som diskutovať v bodom Nemohli ste programu. určite nie. Poďte si ten pani Stráková, poďte si záznam. Máte určite vyberať. Ja za 30 minút si rozprávať, takže neskážte mi do reči teraz. Pani Stráková, dobre? Ďakujem, že mi neskážete do reči. Poslanci, zase môžete za poslancov. Hovorte za seba, že ste nemohli rozprávať, a rozprávali ste pol hodinu skôr. Ja idem o tomto viac diskutovať a nechcete V bodom hovorte programu nič. som sa nemohla spýtať ani jednu otázku a klamete, účelovo zavádzate. Ďakujem veľmi pekne, chcela som to povedať spoluobčanom. Nech sa páči, podajte. Dýcháte. Ja by som chcel zareagovať na pána Lamperta. Ja si myslím, že my dvaja sme sa už niekoľkokrát stretli a porozprávali sa. Tak toto, čo si teraz povedal, že ja tým, čo sa pozriem, sa normálne divím, že si to vypustil z úst. Ďakujem. Poznáte to veľmi dobre. Ale beriem váš názor, rešpektujem. Dobre, vrátime sa späť k téme úväzok starostu. Mal som stretnutie z okolností včera, dneska je streda, v pondelok bolo stretnutie s starostami ostatnými. Nie k tejto téme, ale skladky, som tam povedal, tie skladky, to ešte poviem to
všetky obce už majú schválené počty poslancov, aj úväzok starostu, aj toto. Ani v jednej obci nebolo, respektíve obec, také bližšie, čo sú nám porovnateľné, je Turček, čo často aj pán Pagar spomína na Turčeku, ako sa robí. A potom Dubové. V všetkých tých obciach je úväzok starostu na 100%, akože už nechcem to viacej rozobrať, to čo rozprávať, ja neviem tomu, že to sám veríte tomu, čo rozprávate. Keby sa prijala nejaká nová, ako novú sme prijali misiu, však ako Zdenka do dôchodku, však Zdenka nemá do dôchodku, ešte tak má ešte 5 rokov do dôchodku minimálne. A to nebola situácia, že plánovaná, ale bola to situácia taká, že sa bavili o tom stále, o tých dvoch ľuďoch stále na úrade, aby aj ostatní vedeli. Dva ľudia na úrade, jeden matrikár a ekonómka. Matriku platí polovičku platí mesto štát, alebo Tam je 45% zhruba, tak nejako. Tam je úväzok 0,1, to je zanedbateľné. No dobre, platí tam časť, platí aj štát a sú tam nejaké dotácie na matriku, potom sa kupujú nejaké veci. A prosím vás, nerozprávajte, keď rozprávam ja, ale potom počúvajte sa navzájom, potom neviete, čo sa rozpráva. Tak matriku platí štát, kúsok, mám tu na ekonómku a bavíme sa o tom, že či jedna stačí. Povedal som, či krátkodobo, mesiac, dva, keď sa niečo stane, vypadne, ochorie, na dovolenku a tak ďalej. Môže to potiahnuť dlhodobo, to krátka nejde, tá práca pribúda. Však určite viete, koľko práce sú takých školení, kaďakých hlásení a tak ďalej. A v tých obciach, ktorí sú, či to je Turček alebo Dubové, dokonca Turček má ešte väčšie mzdové náklady ako my. Takže, ja neviem, kde na to berte 40%, ale tak zase vydvaja sa 40%, ak tomu dobre rozumiem, tak? Úväzok, 50% na 4 hodiny. Ja vám 100% teda navrhujem. Vy navrhujete čo? 40%, pán Po úväzku. Tak to je 40, tak 0,5? Áno. 50%, 40. Neviem, či to správne pán Pagač vysvetlil, ale my teraz nemôžeme hovoriť, keď vyšlo o to, že keby pani Šnierová náhodou našla do dôvodku, že by sa neprijala nová sila a že určite by tam tie finančné úspory boli. Nemýlim sa. Ja samozrejme, že neviem, či príde, či nepríde, či neviem, to nebudem hodnotiť. Ale ide o to, že celá republika konsoliduje a my sa stále na to nepozeráme. V ďalších rozpočtových opatreniach ideme prijať peniaze, ktoré musí presunúť však to je o tom. Z rezervného fondu, ktorý myslím si, že má určite dno, aj ten náš. A toto je otázka možno, že aj do budúcna, že či budeme dostať peniazy do štátu, lebo nejakým zvykom, že už je menej a menej, Janka, je to tak? Tie prognozy sú stále je dobré, ale zlé. Tak sa pýtam, či budú občania potom spokojní, že bude na obecnom úrade 5-6 ľudí zamestnaných a budú iba na to platiť a na ostatné neostane nič. Pozitívne si chcel povedať, nie? Čo je na tom? Na to Prečo zamestnancov to rozpráva? Dobre, 4. 4? No. Vrátane. Myslím na obecnú úrade. No. Nemyslím teraz zamestnancov školky a materské školy. Vieš? Bavíme sa stále, motáme to zase zamestnancami, bavíme sa teraz o úväzku starostu na ďalšie volebné obdobie. To nie je o mne, ani o vás, ani o nikom. Bude volený, kto bude zvolený, kto si vyberú ľudia, ako si vyberú. Ale vrajme ešte raz, poprosím, počúvajte ma chvíľočku. Ešte raz porovnateľné obce, ako sú Turček, ako je Dubové. Nehovorím o takých obcach, ako je Malý Čepník, či má pod 500 obyvateľov, alebo Háj, alebo kde. Takáto debata žiadna tam neprebehla vôbec. Takže zase tomu nerozumiem. Pán Maga vraví 70 000 eur za 4 roky, povedať viacej, kľudne menej. Ale toto není o zamestnancoch, to je o starostovi na ďalšie volebné obdobie, či chce robiť na polovičku, teda by občania by vedeli, či chce robiť za polovičnú prácu, alebo chce robiť na 100% pre vôbec. To je iba o tom. O ničom inom. Môžeme mať vzťahy spolu, aké môžeme mať hociaké, ale tu ide o tú budúcnosť obce, teda o to, aby na 40% alebo na 50% úväzku. Nevadí, či dáme hlasovať, uvidíme. Všetko, čo chcete tomu povedať? Áno, Ja by som chcela k tomu. Áno. My sa nebavíme o tomto starostovi, my sa bavíme o budúcom starostovi. Vy vôbec neberte ho v potaz. My obec chceme, aby náš starosta fakčil na 100%. Na čo nám je na nejaký polovičný úväzok. Sám si Jaro povedal, že sa tu nestíhajú robiť veci, ako to bude budúci starosta robiť na 40%.
Tak hľadte na obecné potreby, nie na vás, alebo ako ho nemáte radi. Berte ohľad na nás. A teraz máš škodí a škodí. Nech sa páči, pán. Janka, ja nehovorím ani za túto starostu, ani za to, ale ja chcem ušetriť pre tú obec. A ako ušetríš, keď sa nebude. Teraz vraví, že málo sa robí a potom sa bude čo robiť, keď No však keď sa nič nerobí, tak fungovať jeden a pol dňa. starostu na 4 Ako že sa nič nerobí? Ako to rozprávaš? Ako to rozprávaš, Dneska že sa 4 nič do nerobí? Ale neklamte tu na, že No to čo je? Ukludni tých ľudí, keď Ale rozprávajú. ja ako sa to vám ľudí, čo počkajte chvíľočku, pán Pagáč, rozmyslite si, čo rozprávate, ja beriem všetky názory a to je taká istá hlúposť, ako som povedal, že pán Pagáč nič naozaj nerobí, na čo tam boli dvaja vodári, na čo boli dvaja odpisovať, tak tam jeden, to je taká istá hlúposť. Ja sa tam spýtať, jak na to Vy nechcete ako naši spoluobčania, aby táto obec Ale veď fakčila. poslanci sú tu na to, aby vyjadrili, vyslovili svoj názor. A Ale Vy nehovorte, ste ja za nič pôvodku a nerobím. nestíhate. To je váš názor, môže byť, môžete povedať, že podľa môjho názoru, a nie ako fakt to pravde. to je môj názor. To je môj názor. Dobre. Pani Stráková ešte chcela povedať. Ja som otočila diskusiu, možno nie na nikoho osobne, ale viem, že starosta Vyšťany, vy ste fanúšik moderných technológií, vidno to naozaj. Chcela som sa spýtať, či by ste možno do budúcnosti nechceli uvažovať nad tým, že vyhodnotiť jednotlivé administratívne úkony a začať používať možno nejaké moderné technológie naozaj v dnešnej dobe, už sú na to metriky. A vie sa ušetriť 30% administratívy úplne jednoduchej a ísť iným smerom. A to neznamená, že by sme mali menej zamestnancov, robili by inú prácu. Je to úplne bežná vec v každej firme a len by bola iná tá práca a mohla by byť väčším prínosom. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme za váš podnet, pani Stráková. Momentálne využívame moderné technológie, využívame, robíme to, ale na čo využívame moderné technológie, snažíme sa získať peniaze, granty, všetko, potom pán poslanec Pagáč povie, na čo je 100%, starostu ja tak nič nerobí, na 8 hodín, stačí mi 4. Mohli by ste Tak za robiť takým niečo zákonom iné, to okrem máme toho, čo robíte. Prosím? Mohli by ste robiť niečo iné, o tom No, hovorím. ja viem, ale za 4, máme sa o to, že 50%, že za 8 hodín nič nerobí, taká zaznelo, to je na záznam. Vy by ste mohli robiť tie 4 hodiny a 4 hodiny niečo iné, čo robil niekto iný. Veď ja rozumiem, že to aj o tom istom stále. Ale to ja hovorím, že ja s tým veľmi súhlasím. S čím? No s tými 4 hodinami, lebo za tie druhé 4 hodiny by ste To mohli majú robiť teba, úplne niečo iné No. a vyhodnotiť, Je to tvoj že nápad. čo. Ale to nie je urážka nikoho, bavíme sa o budúcom starostovi. Ja viem, bavíme sa o tom, že budúci starosta... 4 hodiny budeš robiť papier a 4 hodiny ostatné. Dobre, tak máme názory, nech teda dáme hlasovať o tom Písmeno usvedčení. I. tam je. Prosím? Písmeno I. Písmeno I. Uznesenie číslo 562 2026, fakt sa už schváluje v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmeno I. Ďakujem. Zákona číslo 36990 zbierky obecných riadení zneskôrších predpisov. Rozsah výkonu funkcie starostu obce skôr na 1,0, to je 100% úväzok nasledujúce London, kto je za hlasovať, kto je za. Dvaja za. Pardon, proti. Držal sa. Jeden. Ty si bol teda za? Za. Za. Traja za. Dobre. Ďakujem. Bod 7. Rozpočtové opatrenie číslo 4 2026. Na prvom OZ konanom dňa 27.2.26 obecné zastupiteľstvo schválilo zapojenie 16 700 eur kapitálové príjmy a 15 887 kapitálových výdavky na rekonštrukciu pozemkov predaných za 19 019 eur. Preto zapájame tento rozdiel do rozpočtu obce Sklené, to je z kapitálové príjmy výšky 2319 eur a kapitálové výdavky na rekonštrukciu v výške 2132 eur. Ešte niečo povedať, prosím ťa, ešte netreba, mali sme o tom stretnutie, kto prišiel, ten prišiel, dostali ste podklady, dostali ste dôvodovú správu, máte k tomu otázky. Keď nikto nič, tak čítam uznesenie číslo 563A 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 4A 2026 v súlade s ustanovením paragrafu 14 zákona číslo 583 2004. Zbierky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a odmene niektorých zákonov znenia rozpočtových sú nasledovne. Kapitálové príjmy, ekonomická klasifikácia 23001, zbierka pozemku KZ plus 2319 eur, kapitálové výdavky, ekonomická klasifikácia 700, kozdroja 43 plus 3132, dám hlasovať, kto je za, traja za, proti, zdržal sa
Ďakujem. Rozpočtové opatrenie zo zápojením prostriedkov rezervného fondu bolo predložené na druhom OZS plenom konaného dňa 1.4. s odvodnením zapojením finančných prostriedkov rezervného fondu vo výške 9348 eur pre získanie financí na poskytnutie výpadku príjmov z podielových daní na základe prognózy z februára 26 a taktiež na krytie bežných výdavkov obce v roku 2026. Predložené rozpočtové opatrenie reaguje na aktualizovanú prognózu výnosu dane z príjmov fyzických osôb v roku 26, ktorú zverejnilo Ministerstvo financí Slovenskej republiky po minulosti zasadnutí výboru pre daňové prognózy. Podľa aktuálnej prognózy dochádza k zníženiu očakávaného výnosu podielových daní pre obce a oproti schválenému rozpočtu verejnej správy v roku 2026. Táto zmena sa premieta aj do rozpočtu obce, pričom predpokladný príjem z podielových daní sa znižuje o približne 6300 eur. Z uvedeného dôvodu sa navrhuje zapojenie prostriedkov rezervného fondu výške 6300 eur na krytie bežných výdavkov obce, čím sa zabezpečí vyrovnanosť rozpočtu a kontinuita plnenia úloh, ktoré obec zabezpečuje v verejnom záujme. Národné rozpočtové opatrenie predstavuje rozšírenie výdavkov obce, ale šírenie rieši vzniknutý výpadok príjmov spôsobený objektívnou zmenou prognózy výnosu podielových daní zverejnené Ministerstvom financí Slovenskej republiky. Niekto k tomuto niečo? Nech sa páči. Ja by som sa spýtať, lebo však bod 16 je, aby sme zrušili tú službu, patrovateľskú službu. Tam dávame ročne toľko peniazy, prosíte. Teraz je tam sami zaplánovaných 22 000. A ešte sme nedali. Alebo je v polovičku roka. No teraz je ale netreba zabúdať, toto som vysvetľovala aj pani poslankyni Hamerovej, že aj keby, že to napríklad zrušíte k 1.8., tak tým, že oni sú dlhoroční zamestnanci obce, tak tam, ja neviem, či nevychádza 4 alebo 5 mesačných platov na odstupné. Takže tam tento rok obec neušetrí nič. Takmer nič. Alebo takmer nič. Niekto niečo ešte k tomuto? To je samozrejme tie peniaze, keď sa dajú do rezervného fondu do prostriedkov rozpočtu, tak keď sa neminú celé, tak sa neminú celé. Ja môžem ešte povedať to, že minulý rok si zapájali okolo tých 12 300 z rezervného fondu tiež kvôli tomuto výpadku a minulo sa z toho iba nejakých 4 500 mi zdá. Takže môže byť, že z týchto 6300 eur, čo by sa teraz, ak sa zapojí, tak sa nemusí minúť nič. To len v prípade, ak náhodou bude treba. Dobre, ešte niekto? Takže uznesenie číslo 563 2026 obecné zastupiteľstvo Sklenom schváluje rozpočtové opatrenie číslo 4 2026 súľad s ustanovením paragrafu 9 a 14 zákona číslo 583 2004 rozpočtových pravidel a územnej samosprávy a zmene odvodnení niektorých zákonov z niektorých špeciálky sú následovné. Príjmové finančné operácie, elektronická klasifikácia 45401, kódovia plus 6300 eur, bežné výdavky, ekonomická klasifikácia 600, kódovia plus 6300, bežné príjmy, ekonomická klasifikácia 111 003, kódovia 41 minus 6300 eur, bežné výdavky, ekonomická klasifikácia 600, kódovia 41 minus 6300 eur. Dám hlasovať, kto je za. Traja za, proti, zdržal sa, 1. Zdržal sa. Rozpočtové opatrenie 4C 2026 rieši zasunenie účelových prostriedkov, ktoré boli prijaté v roku 2025 a neboli minuté. 648 eur z ostatok bankového účtu školskej jedálne, ktorý je potrebné zapojiť do rozpočtu a mohli tieto prostriedky čerpať. Financie boli v záverečnom účte za rok 2020 vybraté z prebytku obce presne za týmto účelom. Môže tomu to ešte prosím ťa povedať všetko, ale... To mi v pondelok vlastne bola doručená zavierka za školu, za druhý kvartál a tam mi vlastne ekonomka, čo nám účtuje školu, dala do poznámky, aby sme takéto rozpočtové opatrenie dali schváliť kvôli tomu, aby tie peniaze mohli vlastne teraz v tej školskej dálni minúť. Dobre, nikto nič tomuto. Unesenie číslo 563 2026 do mesadáciu so školom schváli rozpočtové opatrenie číslo 40 2026 súľad s ustanovením paragrafu 14 zákona číslo 583 2004 zbierky zákonov rozpočtových pravidel územnej samosprávy a zmene odmeny niektorých zákonov znenie z toho špeciálky sú následovné. Príjmové finančné operácie, ekonomická klasifikácia 453, kódovia 72F plus 648 eur, bežné výdavky, ekonomická klasifikácia 600, kódovia 72F plus 648 eur. Dám hlasovať, kto je za, 4 za, proti nikto, zdržal sa nikto. A rozpočtové opatrenie 4D 2026 rieši zákonne účelových prostriedkov dotácií poskytnutých ministerstva financí, ktoré sa musia vyčerpať rokom. Sú to dotácie na výmenu oplotenia cintorína v výške 1500 eur a
sme dostali z ministerstva financí takisto na rozšírenie kamerového systému v obci o výške 9975 eur a my musíme teraz iba prijať do toho bežných výdavkov, dokonca ako som povedal. Niekto k tomu niečo? Nikto nič. Unesenie číslo 563 2026 dobre sa zastupiteľ s plnom verejnárodnými rozpočtov obavné číslo 4 2026 súľad ustanovení paragrafu 14 odsek 1 zákona číslo 583 zbierky zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a zmeny doplnení niektorých zákonov z dneského predpisu následovne príjmové finančné operácie, ekonomická klasifikácia 321, zdroja 111 plus 14 475 eur, bežné výdavky, ekonomická klasifikácia 600, zdroja 111 plus 4500 eur, kapitál výdavky, ekonomická klasifikácia 700, rozšírenie kamerového systému, zdroja 111 plus 9975 eur. Dám hlasovať, kto je za, 4 za, proti nikto. 8. Predaj pozemku parcela CKN 249 4 výmere 40 m štvorcových druh pozemku, ostatná plocha, vedenie na LVP na vkávu spojené vlastníctvo obce spojeného výlučného vlastníctva Inglenka Repová, bytom Bratislava, Maja Repov, bytom Bratislava. Tento predaj bol schválený na základe protestu prokurátora zrušený. Po kontrole návrhu kúpnej zmluvy katastru nehnuteľnosti Dušianskej Teplice nám bolo odporúčené schváliť na odnesenie na novo bez použitia A a B písmenka, to je najväčší problém, pri číslovaní uznesenia. Zámer bol zverejnený zákonom stavnej lehote dňa 5.6.2026. Predaj bol schválený, bude preto na tom zasadnutí schválený zámer aj predaj. Jedná sa o ten pozemok hore. Budeme telefonovať, myslím, že s pani Novicovou z katastra. A vadilo je tam bolo to uznesenie, že bolo písmeno A, písmeno B, musíme sa dostať, či napríklad budeme rušiť tie uznesenia staré a budeme na novo schváľovať nové uznesenie. Nebudem čítať celé, prečo iba uznesenie číslo 54 a 6 A 2025 do zastupiteľstva s plenom ruší uznesenie číslo 532 A 2026, kde schváľa zámer predaja pozemku parcela CKN 249/4, ostatná plocha výmere 46 m2, na LVP na vkávu sklené. To tak zrušíme, na hlasovať to je za. 4 za, proti nikto, za nikto. To bol zrušený zámer, tak budeme rušiť predaj. Unesenie číslo 546B 2026 do zastupiteľstva s plenom ruší unesenie číslo 532B 2026, ktorým sa schválil predaj nehnuteľnosti o vlastníctvom cez plné pozemku CK 249/4, ostatná plocha, výmere 46 m2, vedná alebo na vkávu sklené, obec sklené v mysle paragrafu 9a, odsek 15 písmeno F zákona 189 majetku obci ako prípad hodného osobitného zreteľa. Dám hlasovať, kto je za, 4 za, proti sa nikto. Budeme schváľovať bez tých Ačko, Bčko. Čiže unesenie číslo 565 2026. Dobre sa zastupiteľstvo s plenom schváľuje zámer predaja pozemku parcelu číslo CK 249/4, ostatná plocha, umené 46 m2, vedná LPS na vkávu sklené, obec sklené. Mysle, paragrafu 9a, odsek 15 písmeno F zákona 190 zbierky o majetku obci ako prípad hodného osobitného zreteľa, prospech Maria Repa, narodený bytom Bratislava. Neuvádzame tam tie rodné čísla kvôli GDPR zmenici, ale tak to bude všetko jasné. A Inglenka Repová, bytom Bratislava, v cenom obvyku celkovej výške 245 eur. Dám hlasovať, kto je za, 4 za. Unesenie číslo 565 2026, obecné zastupiteľstvo s plenom schváluje predaj nehnuteľnosti vlastníctvom cez plné pozemku CKN 249/4, ostatná plocha, výmere 46 m2, vedená LPS na vkávu sklené, obec sklené v mysle paragrafu 9a, odsek 15 písmeno F zákona 190 majetku obci ako prípad hodného osobitného zreteľa. Dám hlasovať, kto je za. 4 za, proti nikto, zdá sa nikto. Dobre, to je pod 9. Žiadosť Márie Chovancovej bytom sklené o odkúpenie pozemku parcela EK 861/13 záhrada v výmere 772 m2 na liste vlastníctva číslo 500 na vkávu sklené. Pani Chovancová doručila svoju žiadosť o odkúpenie obecného pozemku na dňa 5.5.2026 v odôvodnení, že pozemok bezprostredne susedie pozemkom je vlastníctve. Uvedený pozemok ktorý prirodzene pokračovanie pozemku a jeho užívanie dlhodobo prepojené s užívaním nehnuteľností. Predmetný pozemok sa stará netrdične od roku 2018, keď nadobudla vlastnícke právo. Susediaci nehnuteľnosti počas tohto obdobia zabezpečuje jeho pravidelné kosenie, čistenie a celkovú starostlivosť, tak aby bol užívaný v dobrom stave a nebol zanedbaný. Odkúpenie predmetu pozemku by došlo k majetkovému právnemu usporiadaniu reálneho stavu užívania, čím by sa zjednodušila starostlivosť na plochu a zároveň by sa predišlo prípadným nejasnostiam do budúcnosti. Pozemok, ktorý nemá samostatné využitie, zatiaľ čo pre ňu ako vlastníka susediaci nehnuteľnosti predstavuje funkčný
EKN 86213 záhrada v výmere 70 m2 vedená LVPC na vkávu sklené za prebytočný majetok obce. Dám hlasovať, kto je za. 4 za. Proti nezasa nikto. Uznesenie číslo 567B 2026. Obecné zastupiteľstvo s plenom schváluje vyšší zásad hospodárenia s majetkom obce sklené článok 2, odsek 1a, pozemok EKN 86213 záhrada v výmere 70 m2 vedená LVPC na vkávu sklené za prebytočný. Čo mám dôrazí? Tak to ešte pánom ešte raz, takže 5, 6, 8. Obecné zastupiteľstvo s plenom schváluje zámer predaja pozemku parcely CKN EKN 86213 záhrada v výmere 70 m2 vedená LVPC na vkávu sklené v zmysle paragrafu 9 odsek 15 písmenom C zákona 4899 majetku obci ako prípad hodný osobitného zretela prospech Mária Chovancov na bytom sklené za cenu obvyklú v celkovej výške 360 eur. Dôvodom osobitného zretela je skutočnosť, že pozemok je pridaný k pozemku stavba vlastníctve nadobudateľa, ide o dlhodobé užívanie bez právneho dôvodu, čo je súlad zásadám hospodárenia obce sklené a odsek 7.2b. Pozemok je výstup len cez pozemok žiadateľa. Novedy po budúcnosti kvôli nízkej výmere nepredala a nemohla využiť kupujúci buď vhodný úrad súd náklady spojené s vkladom vlastníckeho práva. Na hlasovať, kto je za. 4 za. Nezasa nikto. Aj to uznesenie, to 567, tam sú články rozdielne podľa zásad. Článok 1 odsek 2 je zásada. Takže ešte to bečko. Obecné zastupiteľstvo, ďakujem. Sklenom schvaluje z lista hospodárenia s majetkom cez článok 2, odsek 1a, pozemok EKN 86213 záhrada 70 m2 vedená za prebytočný majetok obce. Na hlasovať, kto je za. 4 za. Ďakujem ešte raz. Bod 10. Prenájom pozemkov EKN 934/1 ostatná plocha výmere 100 m2 EKN 348/1 ostatná plocha výmere 60 m2 EKN 9374/2 ostatná plocha výmere 170 m2 EKN 9374/1 ostatná plocha výmere 14 m2 a CKN 489 rovná pôda a výmere 658 m2 vedená LVPC 362 kávu sklené minulým štírom bytom sklené. Zámer prenájmu bol schválený uznesení číslo 535 2026 27.2. a teraz bude schváľovať prenájmu, aby sa mohla pripraviť nájomná zmluva. Uznesenie číslo 569 2026. Obecné zastupiteľstvo s plenom schváľuje prenájmu pozemkov EKN 937/1 a ostatná plocha v výmere 100 m2 EKN 348/1 a ostatná plocha v výmere 60 m2 EKN 937/2 a ostatná plocha v výmere 170 m2 EKN 937/4 974/1 ostatná plocha, nedočíta celé, prospech Milan Šníder bytom sklené za cenu percentov na metr štvorcový nárok na základe zásad hospodárenia majetkom cez sklené na dobu od 1.8.2026 do 31.7.2036. Hodný osobitného zretela pozemok je pridaný pozemku o stavbe vlastníctve nadobudateľa. Ide o dlhodobé užívanie správneho dôvodu, čo je súľad zásadám hospodárenia obce sklené s odsekom 7.2e. Odsek 7.2e pozemok, ktorý susedí s pozemkom vlastníctve žiadateľa a ide o dlhodobé užívanie bez správneho nároku. Dám hlasovať, kto je za. 4 za. Nikto za nikto. Bod 11. Delegovanie zástupcov zriadovateľa do rady základnej materskej školy. Na základe nadobudnutia účinnosti zákona číslo 3/2025 o školskej správe a menia doplnenie niektorých zákonov, ďalej zákon o školskej správe, podľa paragrafu 22 zákona o školskej správe funkčné obdobie rady školy ustanovené do 31. decembra 2025, to je zloženie nie 30. júnu 2026 súde s predpismi účinnými od 1. júna 2026 sa končí najneskôr 31. augusta 2026. Vzhľadom na skutočnosť, že zloženie rady školy pri základnej škole a rady školy pri materskej škole sklené nie je v súlade s predpismi účinnými od 1. januára 2026, musí byť aj funkčné obdobie ukončené najneskôr 31. augusta 2026. V mysle paragrafu 18 odsek 1 zákona o školskej správe za ustanovenie rady školy zodpovedá zriaďovateľ. Písomne určuje počet a zloženie členov rady školy a termín vykonávania volieb členov rady školy. Obec sklené v mysle ustanovení paragrafu 18 zákona o školskej správe určuje zloženie rady školy počtom členov 5 nasledovne. 2 členovia, 2 zvolení zástupcovia školy za každú zložku, nerozlišuje sa pedagogický, odborný a nepedagogický zamestnanec. Jeden člen zvolený zákonných zástupcov, jeden člen zvolený zástupca zákonných zástupcov za každú organizačnú zložku, čiže materská je základná osobitne.
dôvodu musí obec delegovať 2 členov rady školy, alebo rád školy, mohli byť funkční od 1.9.2026. Voľby zástupcov základnej školy a materskej školy, ako aj zástupcov zákonných zástupcov, prebehli už v júni 2026. Čaká sa len na zástupcov od riaďovateľa, aby boli rady školy a materské školy funkčné. Najprv zrušíme ešte Lukáša Montmana, ktorý bol v rade školy a ustúpil. Čiže uznesenie číslo 570A 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom ruší uznesenie číslo 15 2023 z 2023, ktorým sa schváli do rady základnej školy Sklené poslanec Lukáš Montman. Dal hlasovať, kto je za. 4 za. Proti sa nikto. Uznesenie číslo 570B 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom ruší uznesenie číslo 16 2023 z dňa 21.2023, ktorým sa schváli do rady materskej školy Sklené poslanec Lukáš Montman. Dal hlasovať, kto je za. 4 za. Proti nikto. No a teraz potrebujeme uznesením dvoch za obec, za zriaďovateľa. Jedna navrhovala pani riaditeľka pani Abžansku a druhú sme sa bavili, že bola pani Klautová. Má niekto nejaký návrh, pán poslancov? Dobre, takže uznesenie číslo 571 2026. Obecné zastupiteľstvo s Sklenom schvaľuje v súlade s paragrafom 19 odsek 1 zákona číslo 32 2025 zbierky zákonov o školskej správe a zmene niektorých zákonov zástupcov zriaďovateľa do rád školy. Rada pri základnej škole Sklené 389. Inžinierka Jana Hanžanská Šefranková, Erika Lahutová. Dá hlasovať, kto je za. 4 za. Nikto za nikto. Uznesenie číslo 572 2026. Obecné zastupiteľstvo s Sklenom schválili v súlade s paragrafom 19 odsek 1 zákona číslo 32 2025 zbierky zákonov o školskej správe a zmene niektorých zákonov zástupcov zriaďovateľa do rád školy, rada školy pri materskej škole Sklené. Inžinierka Jana Hanžanská Šefranková, Erika Lahutová. Dá hlasovať, kto je za. 4 za. Proti nikto. Bod 12. Petícia za zrušenie VZN číslo 3.25 vyhodnotenie. Tento bod bude prerokovaný na základe stretnutia s predsedničkou petičného výboru a poslancami obecného zastupiteľstva na obecnom úrade dňa 10.4.2026. Na stretnutí sa dohodlo, že bude navrhnuté upravenie niektorých ustanovení súčasného VZN číslo 3.25. Predsednička petičného výboru navrhla upustenie poberaných poplatkov za odkladenie materiálu a parkovanie automobilov v plnom rozsahu. Zostávajúce poplatky je navrhnuté ponechať výlučne pre ambulantný predaj. Tento návrh by v prípade odsúhlasenia bol platný od 1.1.2027. Po schválení návrhu VZN o užívaní verejných priestranstiev, verejného priestranstva. To by sa to povedal takto dohodnuté. Pani poslanci, ste boli na tom iba pán Bakáč, pani Lahutová, pán Hanová tu není. Chcete sa vyjadriť niekto? Pani predsednička petičného? Nič viacej? Dobre. Uznesenie číslo 573A 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom berie na vedomie informáciu o výsledku stretnutia poslancov predsedničkou petičného výboru. Dám hlasovať, kto je za. 4 za. Prosím, nikto. Uznesenie číslo 573B 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom súhlasí s návrhom predsedničky petičného výboru úpravy všeobecného závodu nariadenia obce Sklené číslo 3.2025. Dám hlasovať, kto je za. No, súhlasíte s tým, aby bolo vypustené poplatok za parkovanie a za užívanie priestranstva iba na predaj ambulantní. To je iba to, že sa bude upravovať to väzenko, lebo ty nemôžeš to väzenko počas roka Aha, dobre. lebo by ste ho museli zrušiť. Dobre, ďakujem, takže ešte raz, kto je za. Takže, ak dobre to chápem, Ono sa bude meniť od 1.1. Normálne sa bude schvaľovať nové. a bude platiť od nového roka. Nové roka. Tak si myslím, že toto VZD nemusí schváliť o rozprave nových poslancov. To je to názor, jasno. To je môj názor. Takže ešte raz, kto je za. Proti. Traja, zdržal sa. 1. Unesenie číslo 573C 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schvaľuje vypracovanie nového všeobecného závodného nariadenia obce Sklené o užívaní verejného priestranstva s účinnosťou od 1. januára 2027. Dám hlasovať, kto je za. 1 proti. 2 zdržal sa. 1. Dobre, číslo 13. Riešenie situácií Kaponky.
obec ako vlastník okolitého pozemku a nositeľ kultúrnych a historických pamätiek navrhuje riešenie havarijného stavu kaplnky na hornom konci. Po vizuálnom preskúmaní statikom bolo navrhnuté ako riešenie momentálneho stavu spevnenie budovy pomocou oceľových pásov. Stavba kaplnky nie je majetkom obce, ale bývalý pozemok, ktorom by mohlo dôjsť k dôslednému deštrukcie v niektorých časti budovy verejnej osoby na pozemku. Obec môže navrhnúť riešenie situácie s pomocou vlastníka nehnuteľnosti. Tu sme najprv bereme na vedomie situáciu kaplnky, áno, čiže unesenie číslo 574A 2026 obec sa zastupiteľ Sklenom berie na vedomie informáciu o stave kaplnky, dám hlasovať, kto je za, 4 za, proti nikto. A teraz môj návrh bol taký, respektíve dohodli sa na tom stretnutí pracovnom, ktoré bolo, že mi uloží povinnosť zistiť podmienky opravy kaplnky aj s vlastníkom hlavne teda. Áno, čiže návrh kaplnky dnes najprv prečítam iba. Unesenie číslo 574 2026 zastupiteľ Sklenom ukladá starostovi obce povinnosť zistiť podmienky opravy kaplnky. Súhlasíte s takýmto unesením? Dobre, takže dám hlasovať, kto je za. Traja za, proti. Zdržal sa 1. Bod 1, bod 14, zmena pozemku EKM 3973 zastavné plochy nádvoria výmere 526 m2. Táto zmena bola súčasťou žiadosti o právneho zástupcu súčasnej nájomkyne pozemku. Nakoľko má súčasná prenajímateľka zámer predať svoj dom aj s pozemkami, tento pozemok by chcela prenechať do prenájom novému vlastníku nehnuteľnosti. Nakoľko bola nájomná zmluva schvaľovaná na obecnom zastupiteľstve, musí sa táto zmena odsúhlasiť rovnako na obecnom zastupiteľstve. V prílohe ste mali takisto žiadosť o spomenutého právneho zástupcu prenajímateľky, ktorá bola doručená cez portál Slovensko.sk. Tam ten stále, nech sa páči. Ja ešte by som chcela povedať, že vlastne ten prenájom je zaplatený na celých tých 10 rokov. Nemení sa nič také, niečo podobné ako zakon, keď sme menizné. Nech sa páči. Dobrý deň, pán starosta Koľdeva, ma nepoznáte, požurám. Takže som tu zastúpení, pretože pán Randiak nemohol prísť, ktorý je právny zástupca pani Pavlíkovej, pani Fertričovej, ktorá vlastne podávala žiadosť, nakoľko tá komunikácia je naozaj veľmi kritická. Čo budem veľmi rada, keď sa s niekým budeme môcť spojiť okrem pána starostu, čo bude komunikovať častejšie. Dobre? Takže, uvedomujeme si, že tam ten nám zaplatený je. Vieme s tým, že vlastne my sme pred podpisom kúpnej zmluvy. Čakáme vyššie mesiace na to, že či budeme môcť odkúpiť ten pozemok, alebo minimálne ho teda vlastne by mohol užívať nový nájomca. Samozrejme, bolo by najrozumnejšia alternatíva to rovno predať. S tým, že ako som počúvala, vlastne tí pár metrov štvorcových, nejaká pani to odkúpuje cez 300 m2, v podstate na tie metre. Takže či by bola alternatíva po prípade to aj rovno predať, teda neviem, či potrebujete na to znalecký posudok, čo my už v podstate znalecký posudok hotový máme. My ten nájom, ktorý je zaplatený, samozrejme vieme vrátiť naspäť, s tým, že môj nájomca, vlastne respektíve nový majiteľ nehnuteľnosti, respektíve tých pozemkov, ktorí sú priľahlé a rodinného domu, by to samozrejme zaplatil. Dobre, ďakujeme. Čo sa týka tohoto, my teraz budeme schváľovať, respektíve navrhujeme meniť uznesenie z nájomníka z pani Pavlíkovej na nového nájomcu, lebo žiadosť poslanca právneho zástupcu. Čo sa týka odkupu pozemku, každý pozemok sa musí odkupovať tak, že musíte žiadosť na odkup a vyjadruje sa najprv zámer a potom sa robí predaj. Ja som poslanci dvojpolo, to musí ako každá jedna žiadosť, ktorá príde na zastupiteľstvo. Nech sa páči. Ešte aj k tej cene, neviem, či aj na to ste sa pýtali, že či by to nebolo možné za tých 5 eur, ale to máme v zásadách, že to sú pozemky, ktoré majú malú rozlohu, tam sa mi zdá iba do 100 m2, že je určená tá suma 5 eur, ale potom to už musí ísť znaleckým. Ono, my nemáme problém, nebudem sa stávať za každým starosta, takže nemáme problém s akou vôbec cenou, tam samozrejme pokiaľ to nebude prestrelené. Znalecký posudok je vypracovaný nielen na celú nehnuteľnosť, ale na ten pozemok vedľa. Vy mi povedali ste teda, že máme to poslať k vám na obecný úrad. Vyše mesiaca som čakala na odpoveď. Maily sa strácali, ktoré na to dôkaz máme. Cez Slovensko.sk sme vás vyzvali ku komunikácii. Naozaj bolo by taktné komunikovať s kýmkoľvek od vás, aby sme tieto veci vedeli doriešiť. Vám ešte raz prišla žiadosť od právneho zástupcu prenajímateľky budúcej. Prišla vám konečne cez Slovensko.sk, aby ste boli vyzývaní mailom a mojimi telefonátmi. Takisto telefonátmi od pána právnika. Nie? Všetko je dokázateľné, pán starosta. Není problém, ak máte nejaké pochybnosti, dajte nejaký podnet alebo čo, ale ešte raz máme žiadosť od pána právneho zástupcu, ktorá sme sa žiadali zmenu
majiteľa, prenajímateľa, to budeme teraz schvalovať. Tak budete chcieť. Prosím? Nájomcu, tak, mena nájomcu pozemku budete schvalovať teraz. To bola jeho žiadosť. Áno. No. A ja sa pýtam ale na komunikáciu, pán starosta, s komu môžem venovať? Ako však vidíte, z Slovensko to poslal, prišlo to. Prišlo to Myslíte vážne? Prosím? Takto, nechcem ísť proste, keďže tu neviem, ale že to všetci komunikujete cez Slovensko.sk. Každý jeden z vás komunikuje cez Slovensko.sk. Nech sa prihlási, prosím pekne, že tento slovo komunikuje s vami, s obecným úradom, cez Slovensko.sk. Ale prajem ešte raz. Môžem ja? V poriadku. No poďme. Kto sa prihlási, prosím vás pekne ku mne ešte. Prihlási sa niekto? Prišiel žiadosť, zareagovali sme na návrh na... Pýtala som sa na komunikáciu, komu môžeme venovať, keď sa treba komunikovať cez Slovensko.sk, keďže očividne z tejto plejady ľudí, čo sú tu, som jediná, čo s vami komunikuje cez Slovensko.sk, teda pán Randia. Skúste nám určiť osobu, s ktorou môžeme komunikovať. Čo vy na to? Poslal to právny zástupca, nie vy. Prosím? Právny zástupca poslal. Lebo so mnou nekomunikujete, máte ma zablokovanú. Ale tak sa to právny zástupca poslal. So mnou nekomunikujete, doteraz sme spolu nedávno komunikovali ešte mesiac dozadu. Dobre, veď ako máme... Ja sa preto pýtam, lebo je to uľahčenie celej situácie. Tá komunikácia zlyhla. Vravím ešte raz, máme tu na žiadosť na zmenu prenajímateľa. Tu budeme hlasovať o tom, keď bude žiadosť o zmenu vlastníka, o odkúpenie. Ja sa pýtam na komunikáciu momentálne. Komu mám venovať? Keď sa ma pýtate teraz, lebo ja tu žiadosť viem teraz zavolať pánovi právnikovi. Môžete ju dať, bude na obecný úrad. Cez Slovensko.sk? Dá sa vám to Cez Slovensko.sk? Dá sa vám tam pečiatka, došla pošta, máte to podpísané. Ja že cez Slovensko.sk opätovne. Čo vy na to? Ako chcete. Dobre. Vy si robíte zo mňa srandu. Ešte niekto niečo? Janka, nech sa páči. My sme spolu aj volali. My sme spolu telefonovali, áno. Aj ste boli, tak ja som Áno, hovorila, vlastne. že posledný mail od vás sme prijali na mail, sa mi zdá, koncom mája. A dobre viete, že vždy, keď ste prišli, tak ste to mali hneď v ten deň, lebo ste čakali a mali ste to hneď vybavené. Keby ten mail prišiel... Raz, tak áno. Keby ten mail prišiel... Pardon, že vám skáčem do reči. Ospravedlňujem sa, prepáčte. Prvýkrát v živote som s vami telefonovala. Prvýkrát v živote som s vami riešila veci. Operatívne sme to riešili spoločne, za som vám naozaj veľmi vďačná. Naozaj. Výsledok. S tým, že posledné, čo sme spolu riešili, vyzývali sme vás mailom, čo vám pán Randiak samozrejme bude riešiť, kde sme vás vyzvali ku komunikácii, čo vás aj pán Randiak, ste sa dohodli, že ste budete telefonovať, doriešite veci, mali ste si volať po 13. Reagovali ste mu na mail, tvrdili ste, že si zavoláte, lebo ste vedeli o čom. Presviečate sa, presviečate pani z obecného úradu, že ste to v živote nepovedali, nečítali. Ten mail reálne prišiel. Reálne ste pánovi Randiakovi povedali, že si o 13. kvôli tomu zavoláte a ten mail evidujete. Zrazu žiadny mail neprišiel. To je záhada. Urobila som presne to, čo som sa rozprávala s pani, keď mi povedala, že jeden mail máte prihlásený na všetkých troch počítačoch. Na mojom telefóne som vymazala mail. Vy ste som ho na ostatných našla? Nenašla. Ono, viete, naozaj dá sa skápať do nejakej výšky, do druhej už nie. Tá plejada ľudí, na ktorú som vás upozornila, že tu bude za mnou stáť, ako aj stojí. Ja sa nikoho nebudem báť, ani sa báť nebudem, aj som sa nikdy nebala. To si treba dať za uši, pán starosta. Dobre. Preto sa pýtam na tú komunikáciu, takže buď si nás odblokujete a budeme sa správať slušne, alebo naozaj to slušne nepôjde. Ja sem idem na ďalšieho človeka do vašej dediny, ja som tu predal niekoľko nehnuteľností. Sú tu moji klienti, s ktorými mám naozaj veľmi dobrý vzťah. Denodenne sa s nimi dobre, že nestretávam, denodenne s ním komunikujem. Nádherné vzťahy s pani Kartričovou, takisto ako s pani Pavlíkovou. A toto je dôsledok mojej niekoľkoročnej práce. 11 rokov som na trhu. A po 11 rokoch ja si tu už vlastne škrtnem, lebo a musím tu riešiť, ste jediný pán starosta, ktorým ja musím riešiť veci cez pána právna zástupcu. Krútite hlavou, kvôli čomu to je? Vy viete veľmi dobre, kvôli čomu to je. Dobre. Takže preto vás prosím, buď o odblokovanie, alebo naozaj promptnú komunikáciu, to máme za sebou a v živote sa nemusíme vidieť ani počuť. Dobre. Keď príde nejaký mail, mám dôvod nereagovať na ňo. Ak niečo bolo, určite nebolo, že som zablokoval, alebo niečo som zmazal, alebo niečo. Áno? Takže... Áno? Vyššie vám Takže keď teraz vytočím vaše telefónne číslo, dobre, zavolám sa vám. Môžeme? Nedovolám. Môžeme teraz unesenie číslo 575 2026. Obecné zastupiteľstvo Sklenom mení unesenie číslo 95 2020 zo dňa 16.6.2023, a to tak,
že schváluje prenájom pozemku EKN 39/3 zástavné plochy nádvoria v výmere 520 m2, budeme aj LPS 1 v kávu Sklené, v mysle paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona 180 zbierky o majetku obci ako prípad hodný osobitného veteľa, prospech Benedikt Ťažár bytom Horné Lefantovce za 1 cm2 na rok na dobu 10 rokov. Dôvodom osobitného veteľa je skutočnosť, že uvedený pozemok je zastavenej časti obce, žiadateľ sa mu bude naďalej starať ako doterajší nájomca. Je to prevažný kopec, ktorý podľa nášho názora nie je vhodný ako stály pozemok, finančné dôsledky nájmu tohto pozemku sú zanedbateľné a vôbec nebude musieť vykladať financií na udržiavanie a spôsobenie dám hlasovať, to je za. Ja mám ešte takú len, že Šniridlovi sme schválovali prenájom pozemku za 5 To bolo ešte po starom, to bolo ešte pred novými zásadami. Takže 4 a za, áno. Dobre, takže... Tam sa mení vlastne iba meno v tej zmluve. Tam bude Preto tam budeme sa na dobré poznámky, ďakujem. Bod číslo 15, žiadosť Miroslav Štánny, bytom Sklené, prenájom pozemku CKN 989/1, trvať talátny porad v výmere 3020 m2. Na obecný úrad Sklené bola doručená žiadosť odvodním, že žiada o dlhodobý prenájom obecného pozemku na poľnohospodárske účely, keďže ho dlhodobo neobhospodáruje a na vlastné náklady udržiava. Pozemok upravili vyrovnaný terén a zabezpečujú jeho pravidelnú údržbu. Dlhodobý prenájom im umožní pokračovať v jeho riadnom a efektívnom využívaní. Jedná sa o pozemok, ktorý je vlastne za pani Švarcovou, Veľká Lúka, a pani Švarcová nechcela to do prenájmu, má to obec, takže je to iba zámer v každom prípade, takže bude sa náš zastupiteľstve schvaľovať prenájmu. Unesenie číslo 576 veci 26. Obecné zastupiteľstvo s prenom schvaľuje zámer prenájmu pozemku CK 989/1, trvať talátny porast v výmere 3020 m2, budeme aj 501 v kávu Sklené, v mysle paragrafu 9a odsek 15 písmeno F zákona 191 zbierky o majetku obci ako prípad hodný osobitného veteľa v prospech Miroslav Štánhybel, narodený bytom Sklené za 5 cm2 na rok na základe zásad hospodárenia majetku obce Sklené na dobu 10 rokov. Dôvod osobitného veteľa pozemok žiadateľ užíva bez právneho nároku viac ako 10 rokov, čo je v súlade zásad hospodárenia obce Sklené s odsekom 7.2f. Odsek 7.2f pozemku, ktorý kupujúci alebo jeho nástupca užíval bez právneho dôvodu viac ako 10 rokov. Dám hlasovať, kto je za. 4 za, proti nikto, zasa nikto. Bod číslo 16, opatrovateľská služba. Tento program bol navrhnutý poslankyňou obecného zastupiteľstva pani Hamelovou a predniesie ho pán poslanec Veselka. Áno. Nech sa páči. Dôvodová správa zrušenie domácej opatrovateľskej služby. Vedením obce a hlavnou kontrolou bolo v podmienkach samosprávy obec Sklené identifikované riziko, že v rozpočtovom roku 2025, že nebudú z vlastných zdrojov obec Sklené v plnej výške pokryté bežné výdavky obce Sklené. Navrhujem preto v rámci konsolidačných opatrení na výdavkovej strane rozpočtu zrušenie domácej opatrovateľskej služby, ktorá je tiež financovaná z vlastných zdrojov obce. Opatrovateľky, ktoré sú zamestnanky obecného úradu, opatrujú svojich rodinných príslušníkov a majú možnosť získať opatrovateľský príspevok z iného zdroja, Úrad práce, sociálnej veci a rodiny. Skutočné bežné výdavky na sociálnu prácu na rok 2024 boli v sume 17 372 eur a v roku 2025 boli v sume 19 700 eur. V prípade, že výška podielových daní pridelených obci Sklené bude v priebehu roku prehodnotená, čo je najmenej pravdepodobné, natoľko aj júnová prognóza 2026 poukazuje pokles výšky podielových daní proti schválenému rozpočtu. Bude môcť byť táto suma použitá celoplošne v prospech všetkých obyvateľov obce. Zároveň je z dôvodu zabezpečenia finančného riadenia a udržiavania likvidity obce potrebné reagovať na reštriktívnu politiku štátu a vykonávať konsolidačné opatrenia tak, aby obec do budúcna vykazovala prebytkové hospodárenie a zabezpečovala tak prebežnú tvorbu rezervného fondu. To je to? Áno. Tak niekto k tomuto? Nikto nič, čiže unesenie čísla 507a 2026 opatrovateľská služba. Obecné zastupiteľstvo Skleného schvaľuje zrušenie domácej opatrovateľskej služby Sklené z účinnosti 1. augusta 2026. Dám hlasovať, kto je za. 4 za. Nikto, zasa nikto. Unesenie číslo 577b. Obecné zastupiteľstvo Skleného schvaľuje starostovi obce plnú kompetenciu na zrušenie poskytovania sociálnej služby v obci Sklené v zmysle platného zákona. Dám hlasovať.
za. Proti sa nikto. Bod číslo 17, zápis do kroniky obce Sklené za rok 2025. Kronikárka obce pani Ďurčová predložila návrh zápisu do obecnej kroniky poslancom v marci 2026. Ten návrh bol pripomienkovaný, pripomienky boli zapracované do zeleného návrhu. Podklad zápisu do obecnej kroniky bude prílohou zápisne v tlačenej forme. Niekto k tomuto niečo? Unesenie číslo 578 2026. Kronika obce. Obecné zastupiteľstvo Sklenom schváluje zápis do kroniky obce za rok 2025. Na hlasovať, kto je za, 4 za. Proti nikto, nikto. A posledný bod diskusia, však? Áno. Kto sa hlási do diskusie?